Poď. A ukážeme im, ako si zobereš. Páči. Nechceš? No tak poď si zobrať sem. Poď. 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 Poď moja. Poď si zobrať. Poď, ty moja kamarátka. No, som ti to tu vyčistila, pozri. Ešte aj kvetináč som vyniesla. A ty budeš za mnou chodiť. Pokiaľ sa bude dať. No poď. Poď, tu máš. Poď. Poď, láska. Poď, krásavica moja. No. Pači. Neboj. Moja láska.